Čaute pokeši, dnes nám v Pokémon GO začína Hisuian Celebration Event, začína utorok 8. júla a končí nedeľu 13. júla večer. Tešiť sa môžeme na bonusy ako štvornásobné XP a Stardust za chytanie Pokémonov, máme zvýšenú šancu stretnúť shiny verzie Hisuian Voltorb a Hisuian Qwilfish. Z raidov máme vyššiu šancu si vybojovať shiny Unknown U. A možno to najzaujímavejšie, tento event prináša debut do hry Hisuian Zorua a jeho evolúciu Hisuian Zoruak. V úvodzovkách v tráve sa nám bude spawnovať táto sada Pokémonov a okrem Hisuian Zorua všetci môžu byť shiny. Ak budete mať šťastie, môžete naraziť aj na túto trojku, tiež v shiny podobe. V raidoch nás čakajú títo pokeši, dokonca aj účkový Unknown so zvýšenou šancou na shiny. Počas eventu by sa mala objavovať aj Space Time anomália s odlišnými Pokémonmi, viac info som nenašiel. Ešte dodám, v útorok máme Spotlight hodinku na Voltorbov s dvojnásobnými XP za chytanie, čo sa nám asi pripočíta k tým eventovým XPčkám. Nechaj like, odber a čau čau!